Všetkým prajeme pekný deň od Tuning Zrazu. Osiem turbo K04 300 koni Gregor 10 Zen System, zapraszamy. Powiedz nam niečo o swoim aucie. Tak vlastne je to Škoda Octavia RS ročník 2009. Robil som na ňom asi posledné 2 roky. Hlavná zmena boli vlastne kolesa, ktoré sú 19 rotory, prestriekané vlastne vlastnou pomocou. Dostali novú farbu, boli čierne, takedy dostali teraz vlastne túto krásnu perleťovú farbu.